Čaute ľudia, dneska si zahráme Murder Mystery. Ne Murder Mystery, čo to je? Že vrah versus detektív, či čo to, tak nejak, duel. Som tu s mojimi synovcami a kam furt idete spať za mnou, Ježiš Maria. Počkaj, tu sú dva typky, tak dojde se mnou, Timo alebo Marek. Ja tam idem. Ne, Ja som tam bol. Niekto tam nešiel. Ja som tam bol. Aha, kde si Nikos? Čo robíš, Marek? Tu som. Budem ti hovoriť Boris. To je fyzio Boris. Dojde so mnou. Ja som tam bol. Ja som tam. Ja ne... Jem preč. Nebol tam Timo. Bol tam Timo Jem ináč. preč. Ja som tam. A idem s týmto Borisom. Tu už niekto išiel. Není, No tak Nikos. počkej, 3v3. Tu koľko ich je tu? Áno, ideme, Timo, poď k nám. Dobre. Som tu. Si tu? Dobre, yes. Ideme. 3v3. No tak nie. 4v4? Dajte túto mapu v strede. Dobre, ja tam mám. OK. Dal v strede. Ja som tam. Ja som detektív. Nej, to... Ja môžem byť aj vrah. Však áno, však to je taká hra. Ja som tam vrah. No preto sa to tak aj volá. Čo ma zabil? To si robíš srandu, Prečo Timo. si ma zabil? To nemôžeme sami seba nemôžeme zabiť. Zabil. A nezabil. Ježiš, toto je vyhrúce do nejako. Niko, ja som s tebou zelený. Čo, on ma zabil? Ja som jej zelený. A ja som čo teda? Mňa niekto zabil. Ale Marek, ty si iný, však si bol jediný a ty sa tu vyprávaš. kamo? Už normálne. To si robíte srandu, jak to, že sú takí dobrý. Poďte si za mnou. Poďte za mnou. Za tebou nejdem, Timo. Ja zabijem, oni majú nejaké cheaty. Hej. Ne! Ja som zabil? Ja som zabil? Hej, ty si ma zabil. Ja som. Si ťa zabil? Dobre, Ja som ma zabil. kde si? Ja som to skoro mal. Mali ma vyhrať. No a idem znova som sa už rozpadol. Takže sme tu takí holí. Kto je holý? No tu sme ty. Ne, on ma zabil. Čak hraj, Timo. Ja som sa znova spavnul. Do riti by sme zomreli. Tak toto úplne najlepšie nezačalo. Dobre, ja Ok, môžeme tu robiť niečo iné, vy ste fakt nubaci. To je 4v4. Ne, oni už idú. Hej, kde ste? Poďte sem. Ne, Richo, ja tam nevím. Som tam. Ne, tu je nejaká týpka za miesto Alebo poďme. Sme tu všetci? Áno. Doma to žlté tričko. Yes, ja som tu s vami. Toď. Ale nie. Toď. Ja som tu. Oni sú traja takí istí. Není. Ne, vydrž hrám. Čo? No konečne ideme. Ale oni sa tu furt odpojujú. Ale my hráme, Marek. Ja to budem hrať. Ideme bez Mareka 3. Ukáž, môžem ja skúsiť? Už ideme, Marek! Daj barn. Čem bar? Alebo toto ja neviem. Čo sa dáva? Ne, toto mesto, idem na tento rebrík. A ja chcem. Hej, tam sú ktorí zjeli. Ale Ježiš, čo ma všetci vyrušujú? Sem pustí jeden. Koši. Ne, to ma niekto zabil. Idem to vnútra. Ty si iný, Timo, tam sa nedá ísť. On sa niekto z nás odpojil. Už som iba ja. Ja to hackol na lívu. Ja som mŕtvý. Ja som to hackol. Ja som lívu. Prečo si nás to lívu? Ne, to... To je pištoľ, ja si... To idem zabiť. Ne. Skoro už zabila týpka. Si zabila? Ne. 2, 4, super. Ale ja sa neviem trafiť, ja som sa zamrzol. Ja tu neviem zamrzol. Ale to čo je? No taká holka trafila táto oranžová. Ja idem na ten žebrík, poďte za mnou na Jaký to. za žebrík? Ja neviem, ja si to Ty skúsim. mal vyšíbe asi. Ja som ho zabil? Nezabil asi. Ja som ho zabil. Ja si Niko. Jaký múdry mystery. Čo vy vpravačte? Markovi šibe. Sempo. Ne! 3, 2. Dobre, dávam si to od začiatku, kamo. Ty si za... Ty filmáš! Mňa to hackol. Ty si zapojil. Si iný Marek. Ale ja to nemám nabité! Počkaj, vedľa mňa niekto umrel. Výrazne, ne, to není jen to.
Hrám, ale... Timo, ty dodáš. Tam je hol, keď nejsi trafiť. To mŕtvý, ne. Ty nejsi mŕtvy, ty to Nikoláš, nejsi. to je ono. Ty to ty. To je ono, len ja som... Jedno alebo dvoch zabil. Len títo si všetci... To nejsem ja, To si ty, aha. 1 versus 1. My 1v20. OK, môžete presať učiť. GG. Teraz dostane na fári, Ja ťa zabijem, Marek, ja ťa za toto zabijem. Ja som tam není. Máš šťastie. Ja som... Hej, dáme si... Čo, on ma Ja zabil? som v school. Si robíte srandu, ako. Ja som... Timo, ty si iný. Ne, ja si zoberiem meč. Meč je lepší. Kde ste, robáčiko? OK, ľudia, toto úplne najvyššie chádza. Ja som tu. A dajte like. Počkaj, ale kamo, ja som iný na Počkaj. mape. Tak počkaj, ono by sa tu malo pozerať. Počkaj, tu môže spectate. Čo je toto na ní? Jo, vejo. Hej, ty mi niečo posvíľaš, toď. Čiže neposielam. No tam jo in. Niko, jeden. Čo? Dobre, Ty si iný, Timo. Ja Či vím, Marek? Ja Vince. Ja nehrám. Teraz to zabijem, ty štvina. Ty si sa zase odpojil a ja nehrám tiež. Teraz dostaneš na Tu si, Tým, Poďme tu jedna som. viena, poďme jedna No tak ja som horší než ty asi. Hej, poďme jedna Môžeš jedna. Ty kokos, ty si ma trápil, Ježišmaria. Môžete byť ticho. Čaknul som tu. A ja som umrel. Ja si dávam s Týmom 1v1. Však ja mám jedna jedna. Ja mám vyhráva 3-0. Haha, moje vyhralo. Ale to asi... Hej, ty čumíš, kde som ja? Počkaj, kde si? Tu si bol, jak kde? Kde si, Timo? Timko? Kde si ty? Ty mi to furt utekáš. Kde je? A tu je. Kde si? Čo, ja som ťa videl? Do pípa, púpa. Poď sa, Timo! Ne, ja som ťa skoro zabil. Hej, ja som na tom spamne. Tak, ja ťa zabil. Nikoláš, čakám vás na tom spamne. Tak vydrž, tak môžeš pozerať so mnou. Jak ho porazím. Snáď aspoň. Ty si inačí, že on je zelený a ty si tento? Nie, však my sme ideme 1v1. Jaj. Ty si ale. Timulko. 1-0, ty si ho jedenkrát zabil. Tá pištoľ je docela OP ako. Ale docela není fakt OP. Aspoň To je rebrík? To nie je rebrík. Ja som ho ne. Ja som to videl. Ne! Ja to môžem aj hádzať? Ne! Ja to ťa zabil! Ja! Marek, uhni. Ja mám jedna. Zabijem. Sem po ty škrd malý. Zabijem. Natáčaš? Čak áno. Kam si sa zmizol? Ty zasran. Vole, kamo. Kam išiel? Ja som ťa videl, Timo. Ja som ťa... Ne! Daj mi zmizol pištol. Tak tá pištola si lepšia. Ako hej, ako... A to sa dá... Hej! On do teba Jak to? strelil. Aha. Hen je Kde? po tým prklom. Tam bolo niečo čierne. On má hnedé vlasy, ne čierne, ale... Hej! Ja vidím, ty. Ne, ja som ťa... Ty sa neviem trafiť. Ne! Jak si ma zabil? No normálne, ja som hore. Trane. Môž byť ticho, lebo ma nervuješ. 2, 3. Ja ťa vidím, Timo. Ne, ja som ťa... A dobre. To vyhrám, prosím. Dajte like, odber, keď mne veríte, aj dajte like, keď jemu veríte. A napíšte do komentár... No, musíte napísať do komentár. Ne! Ja som omylom hen hodil. Kde si, Týmko? Ty môžeš... Ne! A dobre. Uf. Ja si dám cucu. A ja som tu. Nedám ti. Ste na spawne? Áno, už sme dávno. Ja skočím.
Ja ťa vidím, Marek. Ešte raz. Koľko je tu? Marek, poď na jedno. Ja som... Ja tu budem troliť. Nikoláš. Ja tu trolím, čo Ja je? som chcel... Dobre, ja som tam, kde si... Timo, ty si kde? Kde ste? Kde si, Nikoláš? Ježiš, ja som na spawne. A kde si? Na spawne! Jaké skupiny? Ja som tuto, že pro zľuby, tu je Timo. Aha, A Trading Hub. ja tam idem. Hej, Nikoláš, ideme 1v1, my dvaja. Dajte ešte raz Nikoláša. Dajte like a odber pro ďalšie takéto videá a napíšte do komentárov, či chcete ďalšie videá s mojimi synovcami alebo s Dominikom a čaute.